Karcher profesionál 1218. Doniesol to zákazník s tým, že chalani, kúpil som to za 5 korún. Chcem to dať do prevádzky. No, dôvod, prečo to kúpil za 5 korún je toto, ktoré je čo? Prasknuté. A to ešte nevieme, že čo bude ďalšie na tom. To bolo niekde v Nemecku, aha, Nexte Prüfung. To doniesol niekto v rakaču vyhodenú vapku a predal to nejakému nešťastníkovi. No. Takže, vyzerá to hrozne. Kotol už máme tuto nachystaný. Diagnostikovali sme to minule, takže ideme vymeniť kotol a uvidíme, čo ďalšie. No presne vtedy som o Nilfisku ani netušil, že niečo také existuje. Toto je radosť zmeniť na tom kotol, bohača. To je prístup na hovado. A Nilfisky to majú zhora. Prístupné, za 5 minút hotová vec. After a few hours later. Myslíš, že už to nepoteče? Uvidíme. Našla trafený takýto prístup. Kokocký. Ukáž. Oh! Jupi! To je zvuk. Tak toto má byť. Že by to normálne, že išlo? Ty kokso. Ešte olej vymeniť, čo? A umyť to, hlavne to umyť pre Boha. Ešte vieš čo, umyť to predtým, jak pôjdeš vôbec olej meniť, lebo to je tak chrontavé. No, tam vymeníme olej a vyzerá, že by to išlo, ešte príslušenstvo k tomu vyskladáme a tak ďalej. Ale tuto má zaujímavý problém na tejto Nilfisko SC400 jednotke. Že keď to zapnem, tak to všetko ako keby ide a defaultne sa tam vždy nastaví voda na jednotke. Lenže keď to takto zapnem, tak mi vôbec necvaká elektromagnetický ventil. A nepúšťa mi vodu. Ale keď dám vodu na dvojku, tak mi cvakne a zostane cvaknutý stále. A pritom on by mal pulzovať. Zapínať, vypínať, zapínať, vypínať. Zapínať, vypínať. A tým pádom regulovať, koľko vody tam bude púšťať. Ako nie je PVM regulácia, ale proste v takých intervaloch, čo ja viem, 2-3 sekundových. A už som aj tú elektroniku mal vytiahnutú vonku, aj všetko možné som s tým robil, aj nemožné. Ale proste bude tam nejaký problém softvérový, pretože už som tam aj vymenil tranzistor, ktorý spína ten elektromagnetický ventil a nič sa nezmenilo. Takže idem to juknúť a skúsim preflešovať softvér, lebo tuto sa chvála Bohu dá na týchto strojoch. Dokonca sa tam dá kopec veci ako servisne nastaviť na tom, takže držte palce. A hľa, nám to beží, moc sa nie vidno, ale svieti to. Toto má také dotykové senzory mašinka. A počuješ, jak cváka ten solenoid? Je to počuť, aj to šprtká vodu. Keď dám viacej vody, tak to bude dlhšie zapnuté a kratšie vypnuté. A keď dám maximum vody, tak to bude stále zapnuté. Hľa! A ja už som tu prepajkoval tranzistor tuto na výstupe. Boha Krista, som sa s tým aj trápil. Ty vole, taká banalita. No dobre. Takže stačilo upgradenúť software, ináč je tu kopec vecí. Pozrite sa, ak je to zaujímavo vyriešené, ten servisný software. Všelijaké časy, milisekundy, miliampere, volty, všetko možné sa tu dá nastaviť. Vidím tu statusy rôzne, môžem reštartovať, resetovať počítadlá, hodín a tak ďalej. Neviem, či teraz po tom prehratí toho softvéru sa mi to nevynulovalo. Asi áno. Asi áno. Ja to mám odpojené. Musel som si odpojiť USBčko. Skúsime to by sa malo pripojiť veľmi rýchlo. Refreshnúť. Jo, tak nevynulovali sa. Tak počítadla zostali, hej, moto, hodiny, všetko. Všetko, dokonca tu mám možnosť potom ešte nejakého vývojového ladenia, kde si môžem nastavovať nejaké veci a tak ďalej. Takže servisný software k týmto mašinkám celkom šikovný, rozumný a vidíte, takto krásne ide. Toto náš štart programming, celé sa to nahrá. Kopec nastaviteľných vecí. A to sa ma potom pýtajú tí ľudia, že prečo túto značku predávam, lebo proste sa to veľa vecí na tom dá ako servisovať a v pohode. A nerobia s tým také cecky, jak žlto-čierny, že toto sa smie len vtedy a vtedy. A toto je dovolené všetko na tom. Keď sa naserem, tak aj nastavím zvonenie. Možno MP3 nejakú.